Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, kde tu máme 26. update FC Mobile. No ja viem, že to točím trošku neskôršie, ale škola je škola. Ale tak, natočil som to, takže to sa počíta. Ja to budem čakať, ne? Dobre, všetko je v pohode. Načítaj sa. To je na nic. Dobre, musím si to, dobre. Tam som videl nejaký dobrý balíček. Vidíte? Ideme. Prečo tu sú stále balíčky? Ideme skúsiť šťastie. Claim. Bundle balíček. Musíme mať 3 requesty, ale mňa to nezajíma. Ja si môžem i tak v shopu kúpiť jeden balíček. Uvidíme koľko. Bondor. Balíčky. Môžete kúpiť tento za 3000. Bum. No nic. Spadla 107. Náhrod 107. Co? No nic, to je môj najlepší hráč. How to build. Ty vole. 97. náhrod. Deško! Moja legenda! Deško! Keď som začínal svoj klub. Moja legenda Deško. Moja najväčšia legenda Deško. Neviem povedať, aká legenda to bola. Začínal som mal nejakého neschopáka a Deška. Nie, to bol Viktora Gyökereša. To vám ho ešte môžem ukázať, keď ho mám. Náhradníci. Viktor Gyökereš. Už to asi nie je. A tu je. Tohoto Viktora Gyökereša som mal. A Deško tam drtil. Ja som ho volal Deško, ale volal sa Džeko. Ideme si zahrať. Nie je La Liga odomknutá. A je La Liga! Nie. Si zahráme tu. Čo si mám vybrať? Vyberáme si Manchester United. Rudy Diabli. Čo majú za zostavu? Čo? Ty vole. Prečo majú takú zostavu? Nech si ju zmenia. Ja tak nebudem hrať. Ja budem hrať takto. Dobre, takže Joro. Pôjde Delikt. Harry Maguire tam určite nezostane. Harry Maguire ide dole a ide tu hrať. Tu menu. Dobre, asi takto necháme. A Amad Diallo. Čo keby sme to zrobili takto?
To by som im mohol dať. Mateus Cunha, bum. Amad Diallo. Je to jedno, že mu to zhorší rating. To si mám všetko dobre. Dole ideš. Dole. Na stopera by som si tu mohol jedného nechať. Magoňo! Chápete, keby sa mi niekto... Ale ja vám hovorím, je to lepšie robiť, lebo chcete, aby tí hráči hrali viac a viac. Dáme tu ešte Lisandra. Ten váš tým, aby hral, aby to nevystriedalo furt stále samo. Tak je to podľa mňa lepšia možnosť. Nechajte si tam pár hráčov na vystriedanie, keď tak. Dobre, idem hrať proti Chelsea. Keby ste sa ma pýtali, prečo som si vybral Manchester United. Je v rozkladu. Klikni. Môj set Kajsedu. Odklikol to. Nič tu nerobíme už toto video má 6 minút. No nic. Prečo aj tak v škole neletia hodiny? Dneska sme mali 6 hodín a mne sa to dalo, keby sme mali 8 hodín. Tak si tam stal. Lomec. Beumo. No Gittens. Beumo. Cunha. Prečo som vystrelil? Ja som chcel nahrať na Cunhu. Amat. Mateus Cunha, Bruno. Dorgu. Patrik. Beumo. Eško. Jo, pekne. Patrik Dorgu. No hráme na Lamenca. Dobre, že tam ona nie. Čo robíš, Lamenc? Palmer nevie pekne, Jaro. Ako sa strieľajú powershotky? Kto vie, nech mi to napíše dole do komentárov. Možno mám jeden tip. Už viem, ako sa strieľa lob. Ale to je ten klasický lob, takže... No, presne takýto lob. Len na goalkeepa. Chyťu! Delikt. Pozerajte, ako Joro vie. Pozerajte, Joro! Brevno. Nevie. Ste videli, ako som to mal pokryté? Ale! Čo je to? No nic. Skosil som ho tam! Toto je žltá karta. Počkaj, posunieme sa. Bum. Dobre. To ma úplne, že zachránil. Patrik Dorgu. Juro! Patriku. 0-0. Nieraz som nebol pripravený. Skúsim streliť tú powershot, či mi pôjde. Skúsim si tipnúť. Asi dáte, že shot a poťahnete dole, nie?
skúsim to, ale ak neviete, tak mi to napíšte dole do komentárov. Peumo. Slide. Ne to. Amat, bež, Amat. Oh, no! Ani to potiahnutie dole, to nie je palošat. Skúsim to tam iba napáliť. Ale toto bola technická. Chceš povedať. Dobre, menu. Šeško. Dobre. Ja si sadnem poriadne a nebudem to rozmarený. Mňa to nezajíma toto, čo mi tu prichodí. Ale to príde. Peumo. Mám rohy. Vidíte, ja vyhrám na penalty. Viete, čo vám poviem, ľudia? Že keď hráte proti botovi na penalty, nikdy nevyhráte. Nikdy. Vy viete, čo je bot. Raz som proti nemu hral. Som dostal 3-0. On mi chytil všetky penalty. A to boli nechytateľné. Ja som ich dal všetky do šíbenice. A to nemali robiť. Patrik Dorgu. Plamen, drop balón, drop. Plamen. Dobre menu. A to je idiot. To je idiot. No nie ľudia. Dobre, ja tu serem. Manchester United nech ide domov. Nemá nerem! A tiež som si mohol dať Everton. Alebo klub. Pozerajte, teraz ideme na môj tým a teraz vyhráme, nie? Jasné. Ja to nezajem! Mi nepadne. Dobre. Pozerajte. Al Nassr, Ronaldo Ronaldo 3. Aspoň keď viem, tie čísla. On je slabý. Dobre, vyhral som. Asi teraz musel začať hrať FIFU. No, a tu si necháme prekvapiť, čo je to tu. Tento tu moc som ešte vo FIFU nehral. Husté. To je dosť pekne urobené. Ale som vedavý, čo tu ešte zmenili. To všetko staré. Barkley. Že? Deško.
Kde kopeš? Som tam dal nôžky. Ale to menúčko pekne skrášlili. Ako je to dosť pekné. Páči sa mi to. Ki Sung Ying. Ako ste sa tam stále dostali? Kamavinga. Pekne. Kamavinga má svoj prvý zápas. Takisto je Jacko. Rody! Vidič! Dobrá vidič. Kde sa by mi hodila? Prosila. Keby ste sa mi pýtali, kde je banán. Banán je na trhu. Ja som ho dal na trh, ale nikto ho nechce kúpiť. To sa už ani predať nedá. Trh už zrušili, takže... Ja som bol skemnutý o banána. Alebo hrá? Banán. Nie je tu banán. Nie! No tak si to dají do kruhu. Naspäť na Ugariho. Ugari si vyjde s tým balónom. Nevie, pozerajte. Pum, ahoj. Ja dám gól s brankárom. Ja dám gól s brankárom dneska. A bude to práve teraz. A keď nedám gól, no tak dám aspoň asist. Pozerajte, ak si verím. Pum! To je debil! Yeah! Čo má Jacko? Číslo je Jacko bude mať u mňa 7. Bude mať CR7. Prečo to odkopol? Veď nebol vôbec narušený. To je... Platené! Dám gól a idem s brankárom. Beli nedá gól. Jacko! Prečo strieľaš? Ale čo by mohli zmeniť je to, že jedna golmana bude, že by ju nechytili z ruky, ale aby si ju spracovali na nohe, keď na nich ide taká dobrá lopta. Toto ma strašne sere stále. Tí golmani ju furt chytia do ruky. Nikdy sa mi ešte proste... Dobrá. Teraz rýchlo hore. Národy. Dobrá, Jacko! Tak. No, pekne dali. Je to dosť dobre urobené. Ten gól. On tam poslal hlavičku, ale nechytateľná hlavička. Dosť pekne všetko tu urobili. Čo by som chcel? Aby dali ako vo FIFA. Aby tam dali, že tú animáciu gólu napríklad zo Jackového pohľadu. A ešte gól. Windel. Má výhodu. A však to bola výhoda. Ešte dám gól.
Dobre ľudia, toto bolo pre dnešné video všetko. Hoďte like a odber a čau!